Živiča dôležité pre jeho tým. Začal sa zápas 15. kola typu slovenskej basketbalovej ligy medzi Handlovou a Interom. Handlová v bielých, Inter v čiernych dresoch. Zverenci trénera Ramisa Nagliča majú k dispozícii prvý útok dnešného zápasu. Isaiah Cousins. Ten sa bude chcieť trošičku možno odpichnúť a vrátiť sa späť na tú vlnu dobrých výkonov. Vidíme, že hneď prvý útok Interu trošičku dlhšie trvá, no a treba tam ťahať plán B, takže sa zdá, že hneď od úvodu. Trošičku dlhšie trvá, no a treba tam ťahať plán B, takže sa zdá, že hneď od úvodu. Ramisa Nagliča a jeho zverencov prekvapila. Tá obrana, ktorú zvolil Nenad Miloševič hneď z úvodu. Glover. Posledná akvizícia Handlovej. Po odchode Mirotiča. Do týmu prišiel len koncom novembra. Výborná obrana Železňáka. Karuter skoro zachránil. To znamená, že Karuter to mohol skoro pokaziť a koniec, neviem, či tam pískaný faul a nie sú zranení, dnes tam chýba napríklad Justin McCall. A niektorí hráči sú chorí, takže nastúpia v úzkej rotácii, ale keď sa pozrám na to, tak oba týmy dnes so 4 hráčmi na lavičke, takže z tohto pohľadu je to vyrovnané. Ťažká strela Karutersa, ale presná. Prvé body tohto zápasu na strane Interu. Petráš. A ten posiela Gutela na opačný koniec palubovky. Glover to vyskúša z diaľky a trafí! Nestačila, aby Gloverovi zamedzil k tomu zakončeniu. Karuters. Ale Železňáka nenašiel. Glover môže ísť dopredu. Karuters. Ale Železňáka nenašiel. Glover môže ísť dopredu. Má tam aj Gutela. Glover to ale vezme celé na seba. Skórovať na opačnej strane palubovky. Medzi tým vidíme, že Nenad Miloševič už opäť diktuje svojim zverencom, čo majú na palubovke robiť. Samozrejme pre neho takisto asi špeciálny zápas. V Interi predsa len získal aj titul. On po tom prvom vzájomnom zápase sám spomínal, ako príjemné bolo proste ísť do Bratislavy, do tej vynovenej haly na Pasienkoch, kde zažil podľa jeho slov naozaj Karuters. Cousins. Železňák sa tam snažil nejako vypomôcť v tom clonení. Karuters, ťažká dvojka. Železňák nakoniec v tom clonení. Karuters, ťažká dvojka. Železňák nakoniec neukoristil to skok. Petráš si to postrážil. Ale Tavy Smith bude mať veľké problémy. Ja sa veľmi, veľmi teším na ten... A proste Tavy Smith je zase kľúčový hráč pre Handlovú v tejto sezóne, aspoň to tvrdia o ňom tie čísla, 18,9 bodu na zápas, 6. najlepšie číslo v lige, teda 6. bodovo najproduktívnejší hráč typu z SBL. Kogutaj dal 2 body, ďalšie 2 body svojho týmu. V tejto chvíli vedie Handlová nad Interom 9-4. Zároveň tam má jeden doskok. Karuters. K nemu Tavy Smith. Ešte lopta na Cousinsa. To bolo za 2 body. A presné to. K nemu Tavy Smith. Ešte lopta na Cousinsa. To bolo za 2 body. A presné to nebolo. Opäť výborná obrana, výborné dostúpenie hráča pri strelbe, aj keď ten veľký pohyb v obrane nebol ideálny. Cousins tam mal voľnú strelu. Gutaj, proti nemu Sabo. A prihrávka mala ísť na Petráša. Glover sa ale predsa len dostal k lopte. To nebol Petráš, to bol Dragovič. Mu sa nepodarilo presediť sa, ale stále. Glover sa ale predsa len dostal k lopte. To nebol Petráš, to bol Dragovič. Mu sa nepodarilo presediť sa, ale stále. Petráš sa po tomto oddychovom čase zlepší a zatiaľ teda Handlová z 5 striel z pola 4 úspešné. Karuters. Cousins.
Tento vyskúša z diaľky, ale len na obruč. Zins. Tento vyskúša z diaľky, ale len na obruč. Ale opäť to bol proste taký útok, ktorý podľa mňa nebol podľa playbooku a nebol naplánovaný. Tam proste Karuters odovzdal loptu Kazincovi a on to vzal na seba. Petrášové ťažké zakončenie, ale opäť útočný doskok. A Handlová. Opäť tradičná handlovská podpora na domácej palubovke a toto je výborné. Už je na 10 bodoch po viac ako 4 minútach zápasu. Výborný výkon, ktorý dnes predvádza. Vidíme, že Volárik prišiel na palubovku. Miesto Železňáka asi dobrý krok. Kazins. Vezme na seba. Kazins dostal sa do ťažkej pozície. Ešte to posunul na seba. Sviatočný strelec. Opäť dostal sa do ťažkej pozície. Ešte to posunul na seba. Sviatočný strelec. Opäť to nevyšlo. Tavy Smith môže ísť dopredu. Smith sa zbavil hneď dvojice interistov. Smith! Ešte Gunn proti nemu skákal a z takej náročnej pozície dokázal skórovať. Handlová vedie už o 12 bodov v prvej štvrtine. To je veľmi náročné pre Inter. Karuters má voľnú trojku a tu využije. Tu sa divím, že má priestor, tak to vyskúšal. Naposledy Karuters proti Leviciam zaznamenal 20 bodov, 4 doskoky a 11 asistencií, k tomu 4 získané lopty a Tavy Smith sa opäť hrá zobra. Nádherný dribbling, skvelá práca s loptou, naozaj také rozohrávacké umenie, ktorým čaruje v tejto sezóne Tavy Smith. Odknutie Volárika teraz, trošku mi to príde, že to je také chaotické od Interu. Volárikovi to teraz vyšší. Priestor cez low post a išiel tam tým dravším spôsobom Smith. To sú pohyby. Naozaj pre mňa konec zaujatého fanúšika je radosť pozerať sa na to, čo Tavy Smith proste predvádza tým svojim pohybom. Medzi tým Peter Dragovič a jeho ďalšie 2 body v dnešnom zápase. Karuters teraz takisto hľadal ten voľný priestor, do ktorého vošiel. Karuters Smith asi baví. Vidíme, či Smith opäť niečo vymyslí. Kazins nekazil. Kazins nekazil vyhrávku súpera. Nakoniec bol faulov. Opäť teda Kazins na inbounde, Karuters. Našiel Milana Saba! Inter sa v tejto chvíli dostáva na rozdiel 7 bodov. Kneževič. Ten má teraz o tej Tavyovi Smithovi úlohu dirigovať hru. To bude Volárikov faul. Tutaj. Dragovič. Glover si pýta loptu na low poste, tam je proti nemu Karuters, ten mu ju vypichol. A výborná obeta. Glover si pýta loptu na low poste, tam je proti nemu Karuters, ten mu ju vypichol. A výborná obetavosť od Karutersa, ktorý loptu ešte zachytil v hre. Održali tak pre Inter, Kazins to môže využiť, posiela to na Volárika, Karuters, tento vyskúša. Ale ledva to došlo na obruč. A pozor, Glover, Kneževič. Ťažká trojka, ale presná! Na 7 bodoch. Glover ich má 10, proste 17 z 23 bodov zaznamenali 2 hráči, ktorých sa nedarí obrane Interu eliminovať. Kazins. Dlhá dvojka, ale presná. V tom zápase padlo mu to tam až na 3. pokus. Teraz je 7-bodový Karuters. Vidíme, že Braňo Pipiška príde na polobovku. Glover to vyskúša. Ťažká trojka. Presná nebola. Handlovčania. Tam som aj chvíľku pozeral z toho zápasu. Bola to škoda. Ten Oldenburg nakoniec prehral s Bonom v tej tesnej koncovke a pritom väčšinu zápasu vyhrával.
Takže Tiny Coles nemal. Inter Levice triumfovali o 5 bodov. Aramis Naglic spomínal, ako začali proste bez energie, až neskôr našli balans. A napriek tomu, že sa Levice dopustili 20 stráč, veľmi veľa, tak aj chcú. Majú vysierka basketbalové ikra, ako Naglic zakončil proste, Patrioti zaslúžene vyhrali. Bude strata Optika, Patrioti zaslúžene vyhrali. Bude strata Optika Zinca, Gottaj môže ísť dopredu, Glover si pýta, Eliup, ale nedostane ho. V poslednej minúte úvodnej štvrtiny a Inter prehráva v tejto chvíli o 12 bodov. Vlastne už nie je týmom, ktorý by dával veľa bodov. V priemere 80 na zápas, to je až 7. najlepší útok v lige. Jednoducho Handlová si zaklada na tej dobrej obrane a tu dnes zatiaľ ukazuje, že Inter drží len na 15 bodoch. Ale Kazín, Pipíška. Faul Kazínca. A technikul. Ale takto nie. Agutaj využil len jeden trestný. Agutaj využil len jeden trestný hod. Miloševič povedal, že ho hráči odovzdali na polbovke maximum. A v určitých častiach zápasu ako by mali zviazané ruky. Nevie, či to bolo z nejakého veľkého chcenia alebo z nejakého tlaku, ale nie je to prvýkrát, čo sa im niečo také stálo a tentokrát ich to už ale stálo víťazstvo. Pipišková, ťažká strela, Veronika Obertová. A toto je zatiaľ najväčší bodový rozdiel do zápasu, je to 13 bodov. Reuters. Priestor na perimetri, ale snaží sa niečo vymyslieť s loptou. Nakoniec sa dostal do ťažkej hladkej pozície Tomas. Ešte loptu doskočil a bol faulovaný Pip. Priestor na perimetri, ale snaží sa niečo vymyslieť s loptou. Nakoniec sa dostal do ťažkej hladkej pozície Tomas. Ešte loptu doskočil a bol faulovaný Pip. 12 využitých, tá obrana Interu nefunguje. 8 z 10 za 2 body, 4 z 5 za 3. A Inter v prvej štvrtine doskočil. Teraz dobre počúvajte, dve lopty. Nesmierne málo. Dobre počúvajte, dve lopty. Nesmierne málo. V tejto sezóne Inter, pripomínam, že je tretím najlepšie doskakujúcim mužstvom v lige. Tam to má na zápas a v prvej štvrtine má len 2. Handlová je v tejto štatistike na 5. mieste 37,8 doskoku na zápas, takže priemere o 1 doskok menej ako ich dnešný súper. Sabo, Reuters. Opäť sa sám dostal do problémov. Nedarí sa to Interu v útoku riešiť tímovo ani v obrane. Pozrite sa na to náhodenie. Teraz Gusel. Vyspracovanie lopty a následnom poslaní cez obruč. A toto je výborná obrana. Poslaní cez obruč. A toto je výborná obrana Pipišku proti vyššiemu súperovi. Neževič, ako rýchlo to dokáže Handlová rozbehnúť. Nakoniec ale bola zastavená. Neževič. Pipíška, ten sa toho nebude báť. Ale Pipíška, ten sa toho nebude báť. Ale pri krátky pokus. Gan. Ten si trúfne a trafí. Takmer 6 pokusoch spoza perimetra na zápas. Toto bola tretia trojka Interu zo 7 pokusov. Šikovne to skúšal Dražko. A tu už treba strieľať. Kneževič to stihol! Dnešný večer. Tam sa mu basketbalu nechýba na strane Handlovej. Som povedal, že takmer nič. Volárik, Reuters tu musí vystreliť. Ale nedá.
Doskočil. Neževič. Adáši. Ten minul, Tomáš Zala nedoskočil. Adáši. Ten minul, Tomáš Zala nedoskočil. Adáši. Ten minul, Tomáš Zala nedoskočil. Taká mäkkosť pri tom doskoku. Mi to niekedy príde, že handlovskí basketbalisti ako by sa len pohrávali so superom. Mi to niekedy príde, že handlovskí basketbalisti ako by sa len pohrávali so superom. Lagana. Ešte viac ako 6 minút do konca prvého polčasu. Teraz samozrejme bude chcieť, má teraz za taký cieľ vstúpiť do druhého polčasu za jednociferného bodového rozdielu. Toto je katastrofa. Nie, že na Obrúdžu, ale ten tam má okolo seba 3 hráčov a toto tam pošlete. Adáši. Neževič. A ňom nalepený Volárik. No, teraz to veľmi nevyšlo Interu. To veľmi nevyšlo Interu. No, to sa musela odraziť od palubovky, aby prišiel. Spotreboval sa von 2-krát v rade skórovať, nabudiť sa, získať akési momentum. Karuters. Proti nemu Davy Smith, Karuters pretlačil sa cez súpera. A navyše 14 asistencií na zápas, a keď sa pozrieme na ten priemer, tak Inter v tejto sezóne 17,8. A drvivú väčšinu tých asistencií. A tých asistencií sa stará dvojica Karuters a Kazins. Handlová je v tejto štatistike hneď za Interom, 16,8 asistencie na zápas. Smith. Neževič. Smith. Karuters si poslal, dotkol lopty ako prvý. Ale tak či onak, lopta sa dotkla obruče. Takže netuším. A v tejto chvíli sa Inter dostal na rozdiel 12 bodov. Petráš posúva to na Glovera, Gutaj, Smith. Petráš. No, chce nájsť Kneževiča. Teraz tá úloha akéhosi rozohrávača na Petrášovi, ale ten sa s tým nemaznal, išiel na koš a dáva prvé body v dnešnom dueli. O 9 minútach na polubovke sa teda Petráš prvýkrát presadil. Karuters. Gán. Roky. A 62% na úspešnosť strelby za 3 body a pritom Handlovčania sú v tejto sezóne najhorším tímom z diaľky 30,1%. Vlastne najhoršie číslo pomedzi všetkých tímov v lige. Ževič, taký Hardenov double step back. Nakoniec ešte Petra všetkých tímov v lige. Ževič, taký Hardenov double step back. Nakoniec ešte Petráš doskočila a boduje. V tejto chvíli sa Handlová dostáva na rozdiel 16 bodov. Karuters to chce zmeniť. Tam už je späť Kazins, tam proste 15 bodov. Karuters to chce zmeniť. Tam už je späť Kazins, tam proste Karutersovi už treba pomôcť. Snaží, je to celá také, ide to cez neho. Neževič, tento vyskúša, ale nedal, ešte Glover. No. Neževič, tento vyskúša, ale nedal, ešte Glover. No. Neževič, tento vyskúša, ale nedal, ešte Glover. Pokus o doskok a následné 2 body Kazins. Davy Smith.
tam mal priestor, nakoniec to ešte posunul na pipičku Petráš Smith. A pošle to do rohu, vystrelí sám a dá! Davy Smith dnes už 7-bodový. Kazins sa dostal do trafiku, ešte útočný Kazins. Sa dostal do trafiku, ešte útočný Kazins. Sa dostal do trafiku, ešte útočný doskok. Gán. Jeho trojka prestá nebola, Pipiška doskočil. Útočný doskok. Gán. Jeho trojka prestá nebola, Pipiška doskočil. Takže v zápase pokračujeme ešte 2 minúty. Do konca prvého polčasu. Smith. Na polubovke už späť s 34-kou. Kašový pod košom. Volárik. Kazins. Úzko strážený súpermi. Petar Dragovič, ešte tam príde zdvojenie. Gán. Interistom sa nedarí hľadať voľné pozície spoluhráčov. A teda aj Pavel Prosner to musel celé zariadiť a ja si myslím, že správne rozhodnutie proste. To si nemôže fanúšik voči hráčovi dovoliť. Glover. Myslím, že správne rozhodnutie proste. To si nemôže fanúšik voči hráčovi dovoliť. Glover. Tak uvidíme, čo ešte za túto minútu a pol v prvom polčase Inter vymyslí. 10-21 prehráva v druhej štvrtine Kazins, jeho trojka a tá je presná. V tomto zápase jeho druhá trojka len z 3 pokusov. Taká bude odpoveď Handlovej. Petráš, ten si trúfne. Tak naozaj sviatočný strelec. Petráš, ten si trúfne. Tak naozaj sviatočný strelec. Zidinka Ruters. Faulovaný Petrášom. A toto bude platiť. Jeden zápas sa už neskončil. Komárno vyhralo v Bratislave nad Next Gen Slovakia 107-57. Ľudníc Samuela Volárika. Jeho tradičná, tá pozorná nátlaková obrana, ktorou nedá súperom pokoj. Teraz si ale Smitha prebral Kazins a ten ho nezastavil. Davy Smith do akých náročných striel a zakončení sa dnes dostával, aj tak mu to padá. V tomto zápase 9 bodov na jeho konte. Kazins, to si zase stráži Glover. Kazins. Výborne sa Petráš vrátil k svojmu hráčovi. Kazins. A lopta mu pri zakončení vypadla. Výborne sa Petráš vrátil k svojmu hráčovi. Kazins. A lopta mu pri zakončení vypadla. Ešte 10 sekúnd. Má handlované zakončenie. Smith loptu udržal. A bol nakoniec faulovaný Ganom. Že ani jeden tam, samozrejme z toho taktického hľadiska nie je. Davy Smith. 4 sekundy. Smith. Proti nemu RJ Gunn. Smith pôjde na kôž. Postrčil to ešte na Petráša. Tento už nestihol. Čo sa naozaj skvelý organizovaný výkon z Verencov Nenada Miloševiča. Skvelá 63% na úspešnosť strelby z pola. Inter navyše držia na 44% úspešnosti strelby. Takže ide to v útoku, ide to aj v obrane. No a Inter musí nejako stať z popola a začať bodovať, začať ale aj brániť. A možno prispením šťastia sa postarať o zázrak v druhom polčase. Handlová ale potvrdzuje to, čo už o nej vieme, doma je veľmi silným tímom. Kde dokáže zdolať naozaj kohokoľvek. Petráš. Výborne tam ale prišiel Slovek. Petráš. Výborne tam ale prišiel Sebový na pomocka Ruters. Ten ťahá prechodovú fázu. Gán. Rohu ešte pripravený Volárik. Tento vyskúša strelou. A skončila len na Gán. Rohu ešte pripravený Volárik. Tento vyskúša strelou. A skončila len na obručí. Gutaj doskočil. No, Gutaj, uvidíme, či počká na spoluhráčov. Nezdvojený z tej situácii sa ale poľahky dostal. Smith. Ten je zatiaľ 9-bodový, viac bodov má len Glover a to 12.
Smith. No, zlomil členky Sabovi, ale trojku netrafil. V prvom polčase evidujeme, alebo teda sme evidovali obrovský rozdiel v doskokoch 22-8 z pohľadu Handlovej, medzi tým je to extrémna dominancia handlovských basketbalistov na proste to je niečo, čo Inter trápilo. Nemáme šancu vyhrávať takéto zápasy. Handlová mala 25 útočných doskokov a ako povedal tréner Naglič, to spravilo rozdiel aj Nenad Miloševič. To tak priblížil, že zaznamenali sme 50 doskokov, 25 útočných, 25 obrany za všetko. Oni dali 64 bodov a niekto by povedal, že to je proste útočne chudobný zápas, ale Nenad Miloševič to nazval naozaj zápasom so skvelou. Nenad Miloševič to nazval naozaj zápasom so skvelou obranou na vysokej úrovni na oboch stranách. Smith. A toto budú jednoduché. 2 body od Dragoviča. A v tom prvom zápase sa oba týmy nutili k takým ťažkým strelám, než to je skôr z jednej strany Karuter. Smith. Inter prehráva o 17 bodov. Smith chce ten náskok Handlovej zvýšiť a to sa mu darí aniť. Proste keď dostanete Smitha do situácií 1 na 1, tak máte takmer mizivú šancu ubrániť ho. A Reuters. Tentokrát ale nevyužil šestku. Za nie jeden tým nemal nejaký väčší počet trestných hodov. Handlová 5, Inter 6. Inter využil 4, Handlová 3. To je to úplne voľné pod košom. Petar Dragovič na 14 bodoch. No a v chvíli najlepším tímovým strelcom Gan. Veľmi neprostné zakončenie. V chvíli najlepším tímovým strelcom Gan. Veľmi neprostné zakončenie za 2 body. Handlová doskočila. Davy Smith. Tutaj. No, trojka prikrátka. Davy Smith. Tutaj. No, trojka prikrátka. Isaiah Cousins, ten chce rozbehnúť útok. Cousins. Chcete vidieť, že Interu sa darí dávať body, ale ak chcú dnes ešte zvíťaziť, tak musia eliminovať aj tie handlovské. V kontakte so súperom. Petráš. Smith. V tejto sezóne takmer 19 bodov na zápas. Teraz je 8 bodov od toho sezóne z diaľky. Ale tam to už je proste ten priemer Handlovej. 30% najhorší v súťaži, ale dnes tá strelba nie je zlá. Z 15 pokusov z diaľky 7 využitých. Tá strelba nie je zlá. Z 15 pokusov z diaľky 7 využitých. A vďaka tomu Handlová vedie nad súperom. Smith. Petráš. Smith. Ešte stále 12 sekúnd na zakončenie. Petráš. Ten tam má proti sebe nižšieho Karutersa, ten si musí dávať pozor na faul. A medzi tým presná trojka Dragoviča. 9 strel z pola, 7 presných z diaľky to má Dragovič, 3 z 3. Nesmierne presná ruka, ktorú si vzal Dragovič, na tým odpovedá. Veľmi zvedavý, ako bude hrať teda Cousins aj v tej obrane. Už má teda 4 osobné chyby, po ďalšom končí v dueli a bola veľká strata pre Inter. Končí v dueli a bola veľká strata pre Inter. Cousins. Gan. Ten to zdvihne, ale nedá. A veľmi agresívny do tretej štvrtine a to sme v jej polovici, takže už tam nemá k dispozícii žiaden ďalší. Cousinsová dvojka, tá končí v koši. 64-48. Keď sa teda Interu podarilo dostať sa na ten 16-bodový rozdiel.
No, 2 body. Davisa Smitha pre Handlovú. Medzi tým Karuters, ten nestráca čas, ešte tam bol Gán, ten to nedokázal, ale prepasírovať cez obruč a toto bude lopta Davisa Smitha pre Handlovú. Medzi tým Karuters, ten nestráca čas, ešte tam bol Gán, ten to nedokázal, ale prepasírovať cez obruč a toto bude lopta. Handlová vyhrala prvú štvrtinu 28-18, druhú 23-15, tejto je to zatiaľ 15-15. Vyzerá to teda zatiaľ na bodovo najproduktívnejšiu štvrtinu, uvidíme, čo z toho bude. Ešte 7 sekúnd na zakončenie Gutaj. To bude. Keď sa pozerám aj do tých štatistík Interu a Gigant, plus minus 18. Strelba z pola 1-7, 4 doskoky, 2 straty. 17. Strelba z pola 1-7, 4 doskoky, 2 straty. Petráš ustál súboj s Karutersom. Petar Dragovič. Pekný pohyb na koš. Basketball at its finest. Nádherne to spravil Petar Dragovič, 19-bodový hráč dnešného večera. Kazínc. Ďalšia ťažká dvojka. Davy Smith. Gloveru som sa zlakol, že tam tak nešťastne dostúpi. Toto bude rozskok. Gloveru som sa zlakol, že tam tak nešťastne dostúpi. Toto bude rozskok. Lopta bude patriť Handlovej, tá rýchlosť stihla rozohrať. Takže tam bol predtým samozrejme rozskok a v tejto štvrtine lopta patrí teda Handlovej. Davy Smith! Dol to tam šikovne a boduje. Smith na 14 bodoch. Kazínc. Nakoniec ale prišiel o loptu Glover. Gunn mu ju vzal. Nakoniec ale prišiel o loptu Glover. Gunn mu ju vzal. Ale Gunn, ten pôjde na kôš, ale tam bol odmietnutý Petrášom a ten dostal od Gunna. Polárik. Tomas. Kazínc. Si teraz prebral Petráš. Kazínc. Ale výborne tam bol pripravený Davy Smith Kazínca, ale ešte dostal k lopte. Davy Smith, ťažká dvojka. Končila len na obručík. Davy Smith, ťažká dvojka. Končila len na obručík. Kazínc to chce rozbehnúť. Gán. Ale Gán. Mu sa ale bodovať nepodarilo. No samozrejme aj pri tej úzkej rotácii je tam ťažké pre Aram. Ale Gán. Mu sa ale bodovať nepodarilo. No samozrejme aj pri tej úzkej rotácii je tam ťažké pre Aram. Ale Gán. Mu sa ale bodovať nepodarilo. No samozrejme aj pri tej úzkej rotácii je tam ťažké pre Aramisa a Nagliča proste niečo meniť. To nie sú tí hráči, ktorí by mali priniesť ten impuls lavičky, tomu tam proste chýba. To bude zase... strelby na 60. Inter 46%. Levice vedú. Už v druhej minúte poslednej štvrtiny 74-60 na Termino a Lučenec sa dotiahol. V tretej štvrtine už dal za 7 minút 29 bodov Prievidze, je to tam 70. V tretej štvrtine už dal za 7 minút 29 bodov Prievidze, je to tam 70. Nového škótskeho trénera. Bol Dražko Kneževič, ktorý
A pripísaný faul. Tým Karuters. Na druhý pokus mu to tam padlo. Tým Karuters. Na druhý pokus mu to tam padlo do skoku. A Inter sa dotiaľ prehrával 22-8 na doskoky pri vstupe do druhého polčasu. Teraz je to 29-18. Vidíme, že Robo Hudec dostáva prvé minúty na polubovke. To sú ďalšie dôležité body pre Handlovú. Kneževič tak môže režírovať handlovský útok. Ránený Karutersom, ten si už na tých 4 osobných chybách musí dávať pozor. Musí to riešiť bez faulu. Kneževič prebral si o Tomasa, až ten ho fauloval. Ale vidíme, že Aramis Naglič nie je spokojný. No treba povedať, že dnes ste rozhlasové nastavili. V tejto chvíli prehráva 18 bodov. Do štvrtine je to 26-26. Ťažká dvojka Kazinc. Ešte posledný útok tejto štvrtiny bude mať handlovský tím Kneževič. Inter dal 28 bodov v tejto štvrtine. Proste tam si splnil v útoku to, čo mal, ale nie v obrane. Kneževičová trojka! Ale keď sa pozerám na tie iné čísla, on tam nič nemá. Tam je len jeden doskok. No tak uvidíme, čo prinesie posledná štvrtina zápasu. Vašela Agricola medzi Handlovou a Interom. Hraníci s pohodlným 19-bodovým náskokom. Kazínc. Gan. Teraz proste treba, aby sa aj ďalší hráči Interu ukázali. Nielen Kazínc. Mu doteraz pomáhal. Teraz proste treba, aby sa aj ďalší hráči Interu ukázali. Nielen Kazínc. Mu doteraz pomáhal. Teraz proste treba, aby sa aj ďalší hráči Interu ukázali. Nielen Kazínc. Mu doteraz pomáhal Karuters. Voláriková trojka presná nebola. Tomas chce doskočiť. No Gan keby nezostal ležať na zemi. Kazínc. Mu doteraz pomáhal Karuters. Voláriková trojka presná nebola. Tomas chce doskočiť. No Gan keby nezostal ležať na zemi. Si teraz Kazínc nespravil 5. faul. V tom bránení Gutaja. Ktorí si to zvládli pekne. Hudec. Jeho prvá trojka v zápase. Majster v tejto činnosti využil prvú šancu v zápase na skórovanie. 9 minút do konca. Inter ale stále prehráva o 16 bodov. Gan teraz zastavil sú. Vypíška. Glover. Kroky. Kazínc. Ďalšia ťažká strela Kazínca. Tentokrát skončila ale už 17 krát. 10 krát sa trafil. Karuters vystrelil 19 krát a 9 krát sa trafil. No Glover úplne voľný za perimetrom, ale veľmi nepresne. Tomas. Hráčov Kazínc to môže dirigovať. Vidíme, či to opäť vezme na seba. Kazínc. A vypýtal si faul. Ešte stále 8 minút do konca, naozaj dlhý zápas. Píška to. A potom to odmeňme faulom, to už, keby to boli malé deti tí hráči a boli až príliš napomínaní. No ten zápas naozaj zbytočne stojí, viac je hra prerušená, než sa skutočne hrá. Kazínc. Ťažká strela z diaľky, tá presná nebola. Jeho 7. doskok v zápase. Smith. Obrana od Gana. Loptu ale nezískal, ešte stále 7 sekúnd na strelu. Smith to vyskúša. Nedá. A Gan. Loptu ale nezískal, ešte stále 7 sekúnd na strelu. Smith to vyskúša.
nedá a Gando skočí. Kazins. Kolárik sa obtočil okolo súpera, ale bol odmietnutý. Výborný návrat Petra Dragoviča. Kolárik sa obtočil okolo súpera, ale bol odmietnutý. Výborný návrat Petra Dragoviča po trestné hody. Je to 14 bodov. O menej ako 14 bodov to v celom druhom polčase nebolo. Má teda číslo, neklamú! Jeho ďalšia zo smečiarských show v Handlovej. Medzi tým Kazins nedal. Medzi tým Kazins nedal a Gutaj rozskočil. Davy Smith. Smith. Ťažká strela z odskoku. Presná nebola. Kazins. Gan. Sa dostal až príliš pod kôl, že tam už nedokázal. A tu nasmerovať presne na obruč. Kneževič, ten má úplne voľnú trojku. Ale nevyužije ju. Ale som spomínal, že tá úzká rotácia sa ukazuje ako problém. A treba to vyriešiť. Gan. Jeho presná strela z diaľky. Správne počítam, tak 13 bodov. Takýto tesný výsledok ešte v druhom polčase nebol. Petráš. Tomás zostal dostúpiť. Petráš. Kroky. To nie je z 8-bodový, toto už mohol byť aj o 10. bod. A Inter má šancu možno ešte sa vrátiť do zápasu. Môže to dať na rozdiel 10 bodov trojkou. Volárik to vyskúša, ale toto bude out of bounds. Dnes si oba týmy dávajú pozor aj na straty, tam je to 9-7 a pri takej dobrej obrane je to možno aj pochvál. Branislav Pipíška. A tomu tam adresoval slova Ramis Naglič. Ale tak čo tam mohol asi Hudec viac spraviť? Čo tam mohol asi Hudec viac spraviť? Smith. Už sa Handlová nikam nemusí ponáhľať. Smithová ťažká trojka. A toto brániť. Aj predtým tá trojka Pipíšku. To je neuveriteľné, čo handlovskí basketbalisti dnes predvádzajú. Proste to je naozaj top výkon Miloševiča v útoku. 88 bodov Handlovej. A sú to práve tie domáce zápasy, ktoré má tam tých domácich minúty do konca. Vidíme, že Handlová nemá veľa času na strelu. Troška by to potreboval nahodiť na obruč, ale nestihne to vhodiť do hry. Dobrá. Kazins. Dnes teda 26 bodov za pol hodinu hry na palubovke. Bolo ťažké nahodenie na seba. Ganto vyskúša z diaľky a trafí. A konečne sa strelský rozbehol. On to mal 1-7 v jednom bode, teraz to má 4-14. Druhú 15-23 a tú tretiu 28-29. Ale naozaj takmer 60 bodov v jednej štvrtine.
pekne sledujeme skvelého týmu a na druhej strane od jedného hráča Kazinca. Proste tomuto zápasu chýba naozaj už len tesná koncovka. Neževič. Piška. A Kazinc dohral. Za Kazinc teda zakončil stratám 3 doskoky, 1 zisk, 7 získaných faulov. V rámci tých možností také OK číslo z pohľadu jeho spoluhráčov. Gán. On sa prediera a dokázal! Piška. Tam si Dragovič vypýtal loptu, má proti sebe nižšieho Hudeca. Dragovič nakoniec ešte na Glovera, ktorý boduje. Bol 18 bodov, 10 doskočených lob. Kolárik našiel Tomasa. No opäť bude platiť. Gloverová ďalšia. A opäť si našla miesto v koši Interu. Sabo toto už nedokázal. A teda aj po druhýkrát v tejto sezóne zdolá Inter. Opäť úspech Šlágrikola. Druhýkrát v tejto sezóne zdolá Inter. Opäť úspech Šlágrikola. Tentokrát 15. medzi tým ešte Volárik. On to zdvihne z diaľky a dá! Znamená to, že Handlová sa teda v tabulke dostane pred Inter. Inter sa teda prepadne na 3. miesto. V poslednej štvrtine tam neviem, čo sa stalo s Previdzou, ale teda dostala na frag a 115-99 výhra pre Lučenec. Naozaj šialené. Glover. Trojka v strane bola Petráš. Naozaj šialené. Glover. Trojka v strane bola Petráš. Naozaj šialené. Glover. Trojka v strane bola Petráš. Trošké zakončenie, ale opäť pokračujúce útočné doskoky a Petráš bol faul. Trošké zakončenie, ale opäť pokračujúce útočné doskoky a Petráš bol faul. Ak by dnes Inter uspel, tak Handlová a Nitra by mali rovnaké zápasové skóre. 9-5. Ale to do Handlovej. A 96. Najviac 107 bodov v 3. kole. Následne v 7. 97 bodov proti Rytierom. Teraz ich má 96 proti Interu. Takže double bude mať len Glover. Posledné sekundy dnešného večera. Smith. Glover. Tento vyskúša. Ale nedal. Inter doskočil. Glover. Tento vyskúša. Ale nedal. Inter doskočil. Gán. Ešte pôjde na kôž a pridá 2 body 90. Je hotovo. Handlová teda zdolala v Šlágri 15. kola Inter 96-83. Druhá výhra Handlovej nad žlto-čiernymi v tejto sezóne. A to znamená, že Handlová